Čaute ľudia, vítajte u nového videa. Dneska zase hram Huntera. Dneska budeme loviť veľmi špeciálnu vec a tu je Firebolt srnec. Môžem vám ukázať, ako to bude vyzerať. Dneska som sám bohužiaľ, ale bez sa to dáme. Čiže vlastne dneska budeme loviť niečo takéto. Firebolt. Mám ich dosť, ale ešte nie srnca, čiže poďme na to. Dobre, čiže som tu takisto ako včera v Škótsku a budem robiť vlastne to isté, že budem chodiť a strieľať. Viem, že sa nachádza niekde tuna. Tuna niekde sa nachádza v týchto mestách. Čiže sa tam vyberiem a skúsim ho niekde nájsť a zastreliť. Budeme loviť asi, keď sa nám podarí ho nájsť. No, tu máme Tetrova. V minulom videu sa nepodarilo uloviť Diamond, ale mne sa dneska podarilo uloviť Leucistic, čo je ešte lepšie asi. Ale bola to žena, no. Kde je diabol? Tu je. Nie, to nie je on. Aha, tak nič utiekol. Aha, tak tam máme toho tu. Fú, to je druhý. OK. Oj. No poď. Presne o to som hovoril, že vedia byť agresív. OK. OK, čiže bol tu nejaký muž. Počkaj, tam je. To nie je ten, ktorého hľadám. Ani toto nie. Keď ty počkaj. Keď už som tu.
No. Sypano. Dobre, čiže nepodarilo sa mi Dragon nájsť, teraz skúsim reštartovať čas a ešte raz OK. Tam ide kržena. To je on! Ja som mu odplašil. Fúha. Jak ho dostanem naspäť? Dobre, čiže som späť, ideme po ňom. Prišiel som na to, kde má zónu asi. Myslím, že to je toto. Čiže tam ideme. Sranec zvláštny. Počkaj. Že by toto jeho zóna. Tam je. Potichu. On je dobrý prvý, má celkom mohol byť gold. No dobre. Tu je. Neviem, takého kraja, že by som mal z boku strelu na ňo. Si pekný. Wow. Toto v pohode. Dobre. Prídem na 75 a strelím ho.
No teraz. To je perfektná strela. Čiže toto tu 243. Dobre. Dobrá. Yes. Dúfam, že bude gold aspoň. Mohol by to dať podľa mňa. Je to Vital Organ, tak sa mi to páči. Cipa nejaký pekný. Tu bude gold. 3 krát to bude gold podľa mňa. Cipána, wow. Pekne cez obidve pľúca, 5 volt, gold môže byť. No dobre. Poďme nájsť miesto. Dobre, čiže ideme nájsť miesto. Vlastne ja by som ho dal asi tu na tejto miestnosti, lebo tam dávam také tie špeciálne variácie. Tu na toto sa fitne. Bomba. No kúkaj. Paráda. No tak to môže byť, to je super. Čiže toto bol cieľ dnešného videa, podarilo sa nám dobrá trofej, podľa mňa mega dobrá. Ďakujem, že ste pozerali video, majte sa.